Milí priatelia, vychádzajme z odkazu roku 1989. Vtedy sme si slúbili lásku, slúbili sme si pravdu len, slúbili sme si vydržať, slúbili sme si nový deň. Chcete si to zaspievať? Jasné! Tak poďme. Slúbili sme si lásku, slúbili zdravieť pravdu len, slúbili sme si vydržať, slúbili sme si nový deň. Ďakujem. Skutočne sa mi teraz tisnú slzy do očí a preto vás prosím, preto som takto začala. Buďme iní ako sú oni, buďme slušní. Vážme si to, čo tu máme, všetko, čo sme vybudovali. Buďme k sebe láskaví, buďme úctiví. Nerobme to, čo odsudzujeme, čo robia iní. To znamená, tí naši chlapci, tí naši usporiadatelia sú v tých oranžových vestách pomedzi vás. Policajti sú tu na našu pomoc, na našu ochranu. Ak by sa náhodou k nám priplietol niekto nepovolaný, niekto, kto by nás chcel diskreditovať, kto by nám chcel všetkým ublížiť. Zároveň všetko je tak, ako má byť. Strašne vás ľúbim. Teraz poprosím Alenu Krentasku a poprosím rečníkov, hovorte na druhý mikrofón, to je odkazov technika, že je silnejší. Ďakujem.